Sledujete aktuálne spravodajstvo Stredoslovenskej televízie. Vitajte. Ľudia nielen na Slovensku si pripomenuli nezmyselnú smrť dvoch mladých ľudí. Krytá plaváreň v Žiari nad Hronom sa dočká rekonštrukcie. Šikovnosť a silu ukázali furmani so svojimi tátošmi v obci Korytárky. Medzi poľovnícke zručnosti patrí aj vábenie jelenej a ostatnej zvery. Nezabudneme, pokračujeme. Pod týmto heslom vyšli rok po vražde novinára Jána Kuciaka a jeho snúbenice Martiny Kušnírovej ľudia opäť na námestia. Spomienkové stretnutie v meste pod Urpínom zorganizovala občianska platforma Nie v našom meste. 21. februára 2019, presne rok od nezmyselnej dvojnásobnej vraždy, zaplnili stovky Banskobystričanov námestie SMP, aby si tak uctili odkaz novinára Jána Kuciaka. V úvode bol prítomným spomienkového stretnutia prečítaný list od rodiny Kuciakovej a matky Martiny Kušnírovej. Dobrý večer. V prvom rade by som sa vám chcela všetkým poďakovať za to, že ste si dnes na výročie ich smrti prišli uctiť ich pamiatku. Som rada, že nezabúdate. V Banskej Bystrici spomienkové stretnutie zorganizovala občianska platforma Nie v našom meste z nasledujúcich dôvodov. Pripomenúť si to, že čo sa stalo, pripomenúť si ich pamiatku, prečo Ján zomrel, aj to, čo tú jeho prácu, ktorú robil a čo písal. A druhá vec je, že nemáme pocit, že by sa veci posúvali dopredu k tomu lepšiemu, alebo že by sa proste tá slovenská spoločnosť a slovenská politika nejakým spôsobom zlepšovala. Je mi z toho strašne smutné, že kam táto krajina dospela, a strašne by som si prijala, aby sme sa tu ešte cvičili dobre. Na tieto zhromaždenia chodím od začiatku, lebo som presvedčená, že to je moja občianska povinnosť vyjadriť nesúhlas s tým, ako táto krajina funguje. Dokým sa veci nezačnú hýbať iným smerom v tejto krajine, tak tu budem vždy stáť. Bola som tu pred 30 rokmi na tomto námestí s podobnou predstavou, že chcem žiť na Slovensku, kde fungujú zákony, pravidlá. V tom duchu myslím, že prebiehali všetky tieto stretnutia tu, takže som tu opäť. A tým, že ste vy dnes tu, tak dávate politikom najavo, že si nemôžu robiť, čo chcú a že naozaj musia platiť aspoň nejaké základné pravidlá. Na pódiu sa prihovorili prítomným bývalá ombudsmanka Jana Dubovcová či publicista Samuel Marec a vystúpilo aj viacero hudobných hostí. Poukazoval vo svojich článkoch na vážne skutočnosti a podozrenia a nič sa nestalo. Pod tlakom verejnej mienky, pod tlakom ľudí, pod tlakom verejnosti začína polícia konať, začína konať prokuratúra. Netešme sa nejak zbytočne predbežne, ale je to opatrný optimizmus. Táto tragická udalosť je zároveň výzvou k vysporiadaniu sa s nespravodlivosťou, korupciou a aroganciou moci vo verejnom živote. Výzvou k ochrane hodnôt demokracie a slobody slova. Mená Ján Kuciak a Martina Kušnírová poznajú už aj za hranicami Slovenska. Veľa ľudí sa spravodajského portálu Aktuality.sk pýta, aký bol ich kolega a čo bolo motiváciou pre jeho prácu. Preto sa rozhodli odpovedať na niektoré otázky v knihe. Autentický príbeh Jana a Martiny knižne spracoval kolektív autorov, ktorí s novinárom spolupracovali. V Žilinskom obchodnom centre sa pri tejto príležitosti vo štvrtok konala beseda. Veľa sa nás ľudia pýtali, aký bol, ako pracoval, čo bola vlastne jeho robota, aký žil život, aké mal motivácie pre svoju prácu. A tak sme si povedali, že to zhrnieme do jednej knihy. V knihe sa dočítate o Janovej práci, o pocitoch rodiny, kamarátov a kolegov, keď sa dozvedeli, že ho aj s Martinou zavraždili, či následnom vyšetrovaní vraždy. Kniha však rozpráva aj o ich úplne bežnom živote. Túto časť písal práve Peter Bárdy. Niekedy o tom človeku nemám čas zistiť toľko vecí. V Janovom prípade som pochopil, že tá jeho životná cesta bola naozaj smerovaná od rodiny a bola smerovaná naozaj k spravodlivosti, že to nebolo klišé, claim alebo poza. V jeho prípade to bolo naozaj niečo úplne prirodzené. Kniha má pre autorov obrovskú váhu a nechávajú v nej odkaz aj pre budúce generácie. Pre mňa je to niečo, čo
čo si neviem predstaviť už dnes, že by neexistovalo. Pre mňa je to niečo, čo by malo mať minimálne školy vo svojich knižniciach, aby tí žiaci, ktorí majú záujem poznať aj iné sféry života, alebo možno chápať, že hrdinom môže byť aj niekto iný, ako je oslobozujúci vojak. Lebo príbeh Jána Kuciaka je príbehom normálneho chalana, ktorý proste namiesto toho, aby žúroval a namiesto toho, aby si užíval život, tak sa rozhodol, že sa bude vzdelávať, aby bol užitočný pre spoločnosť, v ktorej žije. Podľa jedného z jej autorov pokračovanie knihy sa nechystá. Ja už by som nechcel pokračovať tejto knižky. Ona napriek tomu, že si o nej môžeme myslieť čokoľvek, tak je za ňou množstvo bolestí rodín, ale aj nás, lebo my sme stratili naozaj človeka, ktorého sme mali radi. A ja už by som bol radšej, keby sme možno napísali aj niečo veselšie alebo niečo menej bolestivé, aby sme dali ľuďom aj nádej. Uličky obce Mojš pri Žiline brázdi denne veľký počet aut a situácia sa rokmi iba zhoršuje. Problém s náporom aut sa snažia vyriešiť už od roku 2004. Po úzkých uličkách v obci Mojš v okrese Žilina denne prejdú tisícky aut. Vodiči si cez obec krátia cestu zo Žiliny okolo vodného diela smerom na Terchovú a späť. Situácia je z roka na rok kritickejšia. To máte jedno za druhým auto, aj 5-6 minút nemôžete sa zo dvora dostať. Ako sa prejde z jednu stranu na druhé, no je tu toho veľa, no strašne veľa tých aut ide. Ten počet aut je až okolo tých 3000. Na nápor aut nebola obec stavaná. Niektoré ulice museli zjednosmerniť. Najhoršia situácia je vtedy, keď sú na hlavných ťahoch kolóny. Odradiť vodičov sa snažia aj umiestnením veľkého počtu retardérov. Bojujeme okolo toho, chceli sme nejaký obchvat. O tom obchvate sa tu rozpráva strašne dávno, ale to je ako si problémové, tam sú problémy s pozemkami. Hovorí sa tomu strašne dlho, že to budia, nič sa nerobí, no tak asi sa to nedá tak jednoducho. Na stole boli doteraz tri projekty. V roku 2004 bol do územného plánu zapracovaný obchvat vedúci okolo obce, ktorý by rozdeľoval budúcu priemyselnú zónu. O tri roky neskôr sa s narastajúcim záujmom o bývanie stala táto priemyselná zóna obytnou a museli hľadať iné riešenie. Potom sa navrhlo ešte ďalšie riešenie, aby sme obišli túto obytnú zónu a navrhli sme nejaký variant 2, ktorý by vlastne obchádzal túto obytnú zónu. Ani druhý variant sa na januárovom verejnom zasadnutí nepodarilo presadiť. Tá plánovaná cesta, kde mala ísť okolo obytnej zóny, sa odvolali na ministerstvo životného prostredia, kde vlastne EIA konštatovala, že tá cesta tam nemôže byť. Najreálnejším riešením je cesta vedúca tesne popri železnici, ktorá celkom obchádza obytnú zónu. Možno ten variant 3, ktorý by možno sa ľudia neodvolávali, ale zase je komplikované, že musíme vykúpiť pozemky, urobiť nový územný plán, urobiť projekty na to. Tento variant je ale pre obec o mnoho nákladnejší. Odhadovaná cena vychádza na 270 000 eur. Riešenie problému závisí od dohody a kompromisu obyvateľov a obce. Futbalisti MŠK Žilina venovali žilinskej nemocnici novú schodiskovú plošinu. Vďaka nej sa tak stalo oddelenie detskej polikliniky bezbariérovým. Tým futbalistové Meška Žilina navštívil detských pacientov hospitalizovaných v žilinskej nemocnici. Okrem dobrej nálady, ktorú vniesli medzi deti, pomohli nemocnici aj darom. Pre detskú polikliniku zakúpili novú schodiskovú plošinu. Aj pre športovcov je dôležité zdravotníctvo, takže my permanentne teda používame služby nemocnice a dlhé roky viac lekárov spolupracuje ako z MŠK Žilinou. Samozrejme, snažíme sa pomôcť, keď to ide aj takýmto materiálnym spôsobom. Po rokoch sa tak toto oddelenie stalo bezbariérové. Plošina bude slúžiť pri transporte pacientov z prízemia na prvé poschodie. Vysoko si vážime túto pomoc, ktorú sme dostali od takých skvelých športovcov, ako ich vlastne združuje MŠK Žilina. Financie sa vyzbierali zo vstupného na exhibičný zápas pri príležitosti 110. výročia klubu. Najväčšiu čiastku sa podarilo vydražiť za dres Milana Škriniara. Na túto akciu je to zhruba 15 000 eur, čo sa vyzbieralo zo vstupného plus ako z predaja dresov a poskladali sa hráči, aktuálni hráči MŠK Žiliny a vedenie klubu. Žilinskí futbalisti následne spolu s maskotom Šošonom navštívili najmenších pacientov na oddelení pediatrie a ortopédie. Mali sme to aj živého Šošona, ale mali sme to aj tých malých plyšových Šošonov, takže išli ich potešiť takou maličkosťou a samozrejme podpis kartou. Chvíľku sa s nimi porozprávali a teda spestrili si takto program.
Nechýbali ani dvaja bývalí hráči Miroslav Barčík a Radoslav Zábavník, ktorí si minulý rok zahrali v spomínanom exhibičnom zápase. Samozrejme, to zdravie, treba si ho vážiť a my sme ponúkli tým detičkám, ktoré nemôžu sa dopraviť nejako na poschode, aby sa mohli aspoň takouto manipuláciou dostať niekam. Na pamiatku zanechali futbalisti Jemeška zaramovaný dres s podpismi všetkých hráčov. Spolupráca s žilinskými futbalistami pokračuje už od roku 2016, kedy klub prispel na nákup nového EKG prístroja. Pokiaľ to bude možné, budú žilinskí futbalisti v takýchto aktivitách radi pokračovať i naďalej. Stredoslovenská galéria vystavila súčasť svojej aktuálnej výstavy pred budovu Pretória. Okolo idúcich Banskobystričanov tento objekt prinajmenšom zaujal. Možno ste sa aj vy pri pohľade na tento objekt zamysleli, čo to je, prečo je to umiestnené v centre mesta a komu to patrí. Tu je odpoveď. Máme tu vystavené dielo Michala Moravčíka, ktorý sa volá Mobiová páska, alebo Mobiov pás. A vlastne toto dielo patrí k výstave, ktorá prebieha v budove Pretória vnútri. Dielo Mobiová páska nadväzuje na dlhodobý záujem Michala Moravčíka o tému historickej pamäti a kritiku nacionalizmov. Vychádza z výskumu máb vojnového a povojnového obdobia v strednej Európe a z problematiky odsunu menšín na tomto území. Sú tam vlastne údaje faktické, čísla a názvy tých menšín a ešte aj mapy. Čiže on vlastne keby zväčšil mapy území, ktoré na seba navrstvil do tohto plotu, ktorý vyzerá ako plot a vlastne padá zámerne. To bol vlastne zámer autora. Toto dielo vyvolalo u okolo idúcich Banskobystričanov rozporuplné reakcie. Tie prezentovali aj na sociálnej sieti. Takto to má vyzerať? Vôbec sa mi to nepáči. Dielo je tu už od toho polky decembra, keď sme výstavu otvorili a nemali sme žiadne negatívne ohlasy. Michal Moravčík študoval na VŠVU v Bratislave sochárstvo v ateliéri Jozefa Jankoviča. Často pracoval s nájdeným materiálom a jeho kontextom. Zvlášť sa zaujímal o retroestetiku z dôb štátneho socializmu, ako aj o každodenne používaný bytový priestor a ním osobne zažívané prostredie panelákového bytu či sídliska. Je držiteľom ceny Oscara Čepana 2004. Tiež vlastne do kusu nábytku. Hej. Z domu. Výstava Michala Moravčíka súčasne prebieha v Stredoslovenskej galérii v Banskej Bystrici. Má názov United We Stand, ale tiež v Novej synagóge v Žiline. Ide o retrospektívny formát výstavy In Memoriam s cieľom predstaviť prvý základný výskum celoživotnej tvorby tohto dôležitého slovenského umelca strednej generácie. Výstava potrvá do konca marca, kedy vlastne bude odstranená aj táto časť. Spustenie Dobrokarty je tu. Karta výhod a zliav pre dobrovoľníkov bude fungovať nielen pod Urpínom, ale aj v ďalších mestách Banskobystrického kraja. Takto nejako bude vyzerať Dobrokarta, ktorá bude určená dobrovoľníkom, ktorí za uplynulý rok odpracovali minimálne 40 hodín. O vystavenie karty môžu požiadať organizácie, ktoré sú registrované v databáze Centra dobrovoľníctva alebo získali minimálne štandardy v práci s dobrovoľníkmi. Môžu využiť organizácie, ktoré chcú sa poďakovať svojim dobrovoľníkom prostredníctvom rôznych odmien, ktoré nám organizácie a firmy dokážu poskytnúť. Dobrokarta je neprenosná, vystavuje sa presne na meno dobrovoľníka. Má to svoje presné pravidlá, pretože dobrokartu môžu získať len tí dobrovoľníci, pre ktorých to požiada organizácia, ktorá s nami spolupracuje a je zaregistrovaná v našej databáze. Do celej filozofie podpory sa zapojilo aj mesto Banská Bystrica prostredníctvom mestských podnikov. Zmluvu o spolupráci podpísala spoločnosť MBB. Ešte nikde na Slovensku žiadna samospráva aktívne nepristúpila k oceňovaniu dobrovoľníkov týmto spôsobom. My ako mestská obchodná spoločnosť sme chceli odmeniť všetkých ochotných a aktívnych dobrovoľníkov a preto sme sa rozhodli, že poskytneme všetkým držiteľom dobrokarty, ktorí majú trvalé bydlisko v Banskej Bystrici, 10% zľavu z jednorázového vstupu na plaváreň. My sme samozrejme poskytnutie zľavy trošku si aj podmienili a keďže máme zmluvu o spolupráci, takže tá spolupráca by mala byť výhodná pre obidve zúčastnené strany a preto Centrum dobrovoľníctva nám umožní využiť možnosť zapojiť dobrovoľníkov do niektorých verejných aktivít, ktoré zabezpečujeme ako spoločnosť, kde v podstate v náplne práce dobrovoľníkov by bolo dozerať nad
bezpečnosťou, disciplínou priamo na ľadovej ploche počas verejného korčuľovania usmerňovať smer jazdy a pomáhať deťom a rodičom s bezplatnými pomôckami, ktoré používajú. Dobropodnikom môžu byť papierníctva, kníhkupectvá či kaviarne. Keďže my sme organizácia, ktorá pôsobí v celom Banskobystrickom kraji, tak postupne oslovujeme firmy, kaviarne, kto môže a kto sa chce byť v tej sieti v celom Banskobystrickom kraji v rôznych mestách. Ak máte záujem dozvedieť sa viac alebo chcete patriť do siete Dobropodnikov, píšte na info@centrumdobrovoľnictva.sk alebo navštívte webovú stránku www.centrumdobrovoľnictva.sk. Krytá plaváreň v Žiari nad Hronom sa dočká svojej rekonštrukcie. Budova plavárne, postavená v 90. rokoch, si už rekonštrukciu dlhšiu dobu vyžadovala. Dôvodov na rekonštrukciu plavárne je hneď niekoľko. Jednak je to samotný technický stav plavárne. Už dlhodobo vlastne my ako keby látame problémy s bazénovou časťou, ktorý nie je v dobrom stave, tá je celkovo technický stav. A samozrejme aj tá budova, je fasáda, ktorá je dosť presklená alebo značne presklená, má už nejaké svoje roky za sebou. No a druhý hlavný dôvod je, že chceme výrazným spôsobom znížiť energetické zaťaženie tejto budovy, pretože vlastne sú tam obrovské úniky energie. No predmetom tej rekonštrukcie by mala byť kompletná rekonštrukcia bazénovej časti, šatny a rovnako nejakých tých vstupných priestorov. To najdôležitejšie, čo vlastne na plavárni je potrebné zrekonštruovať, aby sme ušetrili aj nejaké peniaze, nejaké náklady do budúcnosti, tak to je musíme zatepliť strechu, a to nielen izolačne proti vode, ale aj tepelne. Rovnako musíme urobiť izoláciu obvodového plášťa, výmenu okien, dverí a všetkých výplní skladených. Predpokladané náklady na rekonštrukciu plavárne sú 4 milióny eur. Budú ešte prebiehať samozrejme verejné obstarávania na dodávateľov alebo na dodávateľa. Tam veríme, že ešte tá nadcenená suma, ako je väčšinou pravidlom, sa ešte trochu zníži práve vďaka verejným obstarávaniam. Začiatok rekonštrukčných prác plánuje mesto v priebehu mesiaca apríl. Dopredu budeme aj obyvateľov, aj všetkých, vlastne, ktorí majú aj niečo dočinenia s plavárňou, informovať o tom, že začínajú práce a v podstate potom tá plaváreň samozrejme nemôže fungovať. No a odhad je, že by vlastne mali trvať zhruba 10 mesiacov. Ako rekonštrukcia ovplyvní zariadenia, ktoré sa nachádzajú v plavárni? Predpokladám, že sa pýtate na nájomníkov. Takže môj pôvodný zámer bol, aby nájomníci fungovali aspoň na začiatku v nejakom čiastočnom režime, vzhľadom na to, že keď sme si zobrali celú tú organizáciu stavby ako takej, na to, že treba vypnúť technologické zariadenia, tak bude s nájomníkmi prerušený zmluvný vzťah a ten zmluvný vzťah následne bude obnovený, keď sa skolauduje krytá plaváreň. Chceli by ste stráviť jarné prázdniny so svojimi deťmi zaujímavo a produktívne? Viaceré múzeá na Slovensku pripravili počas prázdnin zaujímavé tvorivé dielne a špeciálne prehliadky. Jedným z nich je aj Múzeum mincí a medailí v Kremnici. Múzeum mincí a medailí v Kremnici organizuje tvorivé aktivity pre deti počas všetkých školských prázdnin. Na tie jarné si pre prázdninujúcich školákov pripravili aj tentokrát niekoľko, ktoré oživia nielen prehliadku múzea. My máme pripravené v každej expozícii ke tvorivé aktivity. Teraz sa nachádzame na výstave kremnickej keramiky. Tu je možnosť, aby si návštevníci vlastnoručne namalovali motív na keramický hrnček alebo tanierik, ale sú aj také jednoduchšie aktivitky ako rozpoznávanie materiálu hmatom, skladanie obrázkov. Menší návštevníci kreslia na papier alebo na plastový hrnčíček, takže záleží to podľa veku dieťaťa a samozrejme záujmu a chuti. Čo práve teraz vytváraš? No, ja som urobila takéhoto jednorožca a budem asi tam nechať nejaké na stole, nejaké buď zošity alebo niečo také. Ja vytváram na poháriku také kvietky. V galérii múzea, kde teraz je výstava kremnickej paličkovanej čipky, sú aj aktivity zamerané na veci, ktoré súvisia s čipkou. Čiže buď sa tvorí taká jednoduchá čipka na papieri, alebo sa robí frotáž čipky. Zase sú tie aktivity zamerané na vek dieťaťa a záujem a chuť.
A Mestský hrad má pripravené tvorivé dielne, ktoré už nám trošku súvisia s Veľkou nocou, ktorá síce ešte nie je až tak na blízku, ale po jarných prázdninách už možno tie prípravy na jar a Veľkú noc začnú. No a v expozícii Minci je takou pravidelnou a obľúbenou aktivitou vytvoriť si vlastný námet mince. No a taktiež je tam pre našich malých návštevníkov pripravená aktivita, ktorá súvisí s písaním s takým starým spôsobom, písaním brkom, atramentom na papier, na to taký ten spoločný názov kaligrafia, alebo vyskúšať si tie typy písma. Jarné prázdniny v múzeu sa začali už 19. februára a potrvajú do 9. marca. Za ten čas už chceli mať návštevníkov nielen z východu Slovenska. Už v podstate plány končia, lebo my sme z východu slovenského kraja, takže my sme v podstate po lyžovačke na Skalke a dneska to balíme a ideme domov, bohužiaľ. Objavujú sa nám návštevníci z Čiech, takže zrejme tam prebiehajú jarné prázdniny. No a ďalšie dva týždne sa tešíme na návštevníkov zo západoslovenského kraja a stredoslovenského kraja. Výstava Mesiac architektúry v Považskej galérii v Žiline prináša to najlepšie zo sveta architektúry. Návštevníkom prináša aj jeden špeciálny bonus – karikatúry architektov. Mesiac architektúry v Považskej galérii umenia v Žiline priniesol jeden špeciálny bonus – karikatúry slovenských architektov od Ladislava Rožánka. Bývalý architekt stavoprojektu v Žiline na nich zachytil typický výraz svojich kolegov a vznikla z toho jedinečná kolekcia karikatúr. V tomto ročníku je špecialita, ktorú dal dohromady Tomáš Mecka s našim dobrým priateľom Kolárikom z kontraktingu zo Žiliny. Tento pán, čo je za nami, to je Láco Rožanek, on robil tie karikatúry v tom prostredí tých ateliérov toho stavoprojektu. A tie sú tu teraz prezentované veľmi elegantne. Stavoprojekt vznikol po roku 1948 po znárodnení všetkých súkromných firiem. Dobrovoľne aj nedobrovoľne združil drvivú väčšinu všetkých architektov i projektantov vo vtedajšom Československu pod jednu strechu. A neskôr pôsobil v každom krajskom meste. Prvý riaditeľ stavoprojektu v Žiline bol Michal Maximilian Šer. Žiaľ, už skoro nikto z nich nežije, veľmi málo. Ešte tých, ktorí žijú, ale je to ozaj excelentná výstava a veľmi dobre na mňa pôsobí, lebo poznal som tých ľudí v stavoprojekte. Bol to veľmi silný organizmus tu v Žiline, takže som aj rád, že sa to dostalo do takýchto priestorov galerijných. Autor karikatúr Ladislav Rožánek má v Žiline bohaté zastúpenie architektonickej tvorby. Stredná priemyselná škola stavebná, jazyková škola, budova polície, ktoré sa nachádzajú v centrálnej mestskej zóne, tvoria diela s jeho jednotným rukopisom. Výstava potrvá do 10. marca. Šikovnosť, rýchlosť a silu ukázali furmani so svojimi štvornohými tátošmi na súťaži v obci Korytárky. Hoci furmanstvo ako remeslo pomaly vymiera, stále sa nájdu mladí ľudia, ktorým práca s koňmi učaruje. Furmanské remeslo je na Slovensku stále živé. Dokázali to furmani počas súťaže konských záprahov 16. februára v Korytárkach v Detvianskom okrese. Pohoniči predviedli svoju šikovnosť a kone za silu a rýchlosť pri ťahaní ťažkých bremien. Do súťaže sa prihlásilo 23 furmanov z celého Slovenska. Je to už 5. ročník súťaže konských záprahov ťažných koní. Účasť je celkom slušná, počasie nám vyšlo, myslím si, že ľudia budú spokojní, že budú mať dobrý zážitok z dnešného dopoludnia. Dúfam, že sa to všetko podarí. Sme radi, že prišlo dosť dobrý počet súťažiacich. Začínali sme to pred 5 rokmi s 3 koníkmi a teraz, ako vidíte, 5. ročník a máme tu už 21 koní. Ľuďom sa sem páči, chodia sem, radi sa vracajú. Je tu pripravené občerstvenie, každý dostane cenu, či prvý alebo posledný. Súťažiaci sú z okresu Detva, sú aj z okresu Levice, sú súťažiaci z Nitry. Práca s koňmi v lesoch vyžaduje pozornosť, disciplínu aj poriadny kus fortieľa. Rovná súťažná trať bola pre väčšinu súťažiacich dvojíc oddychovou jazdou. Kôň je časovo náročný zviera, lebo si ho neustavíte ako traktor. Musíte byť časovo jazdaný ráno, večer, musíte byť pri ňom. Nemôžete ísť na dovolenku, kým nevyriešite s koňom. Nemôžete ísť niekam za kamarátmi na oslavu, neviete,
čo skôr neho musíte vyriešiť stále opatrne. To je najväčší problém, čiže je to ako malé dieťa, ráno večer potrebuje starostlivosť a málo zaplatená robota. To je najväčší problém. O tom, že furmanstvo nie je len záležitosťou mužov, divákov presvedčila mladá furmanka Frederika. Od malička ma to baví, vyrastala som pri tom. Kone mal tríko, ale ten bohužiaľ zahynul. Tak teraz sa ja venujem tomu, idem v jeho šľapajach. No, tak najťažšie je asi práca v lese, je to dosť náročná robota. Miško. Je to dosť náročné a nebezpečné a ozaj zvláda to len zo pár žien na Slovensku. Chladné, ale slnečné počasie prilákalo množstvo divákov. Každý, kto si kúpil lístok, bol zaradený do tomboli, kde si ako prvú cenu mohol odniesť domov živé prasiatko. Malí športovci z Lučenca sa rozhodli pomôcť svojim rovesníkom, ktorí v živote nemali veľa šťastia. Vyhlásili preto verejnú zbierku na pomoc deťom v krízovom centre a detskom domove. Zapojiť do nej sa môžete aj vy. Cyklotrialový klub Novo CK Trial pôsobí v Lučenci už niekoľko sezón. Začiatkom tohto roku sa spojili s prepravnou spoločnosťou Maťko a Kupko. Vyhlásili zbierku vecí dennej potreby pre obyvateľov centra pre deti a rodiny Margaretka v Lučenci. Sú takí ľudia, ktorí nemajú tie svoje rodiny, svoje hniezdočko, kam by sa tešili. A práve takto vznikol nápad, že prečo by sme nespravili zbierku pre takých, ktorí prišli o domovy, o rodiny. My už predtým sme niečo podobné robili, spolupracujeme s centrom pre deti a rodiny Margaretka, tak slovo dalo slovo a dohodli sme sa, že sa pokúsime skolektovať od našich krajanov v zahraničí a spolu s inou prepravou skolektujeme veci, ktoré by naozaj potrebovali. Detské centrum, pritom organizátori zbierky nechcú zasypať nepotrebnými predmetmi. V spolupráci s centrom zverejnili zoznam vecí, ktoré klienti najviac potrebujú. Čo sa týka tohto zoznamu vecí, tak určite tam ide o rôzne oblečenia, napríklad takisto obuv. Takisto môžeme tam zaradiť veci, ktoré vlastne učia deti aj rôznym praktickým zručnostiam. Tam patria rôzne sušiaky na prádlo, takisto čistiace prostriedky. Som rád, že môžeme takto pomôcť deťom, sú to vlastne naši kamoši. Treba im pomôcť, tie veci, ktoré sa vyzbierajú, im odnesieme, aby aj oni mali radosť, aby sa z toho tešili. Pokiaľ máte záujem prispieť do zbierky, môžete kontaktovať buď prepravnú spoločnosť Maťko a Kupko, alebo športový klub Novo CK Trial a dohodnúť ďalší postup. Zbierka potrvá do 4. marca. Slovensko je krajina s bohatstvom lesov a lesnej zvery, s čím súvisia aj poľovnícke činnosti a zručnosti. Jednou z nich je aj vábenie jelenej a ostatnej zvery. O tom, že pobyt v prírode nemusí byť len potešením pre oči, ale aj uši, nás presvedčili účastníci 5. ročníka akademickej súťaže vo vábení zvery, ktorá sa koná na Strednej odbornej lesníckej a drevárskej škole v Liptovskom Hrádku. Podstatou tejto súťaže hlavne je naučiť tých študentov vábeniu, nakoľko na tých lesníckych školách je predmet poľovníctvo, kde do toho poľovníctva spadá aj to samotné vábenie zvery. Súťažiaci sa na tieto súťažné disciplíny nemôžu pripravovať niekde v miestnosti a len trénovať techniku. Dôležitá je príprava a vlastne odpočúvanie tých zvukov v prírode. Je to náročné, sú to hodiny v prírode a nie každý to zvládne, nemá ten trebár sluch hudobný. No, je to také individuálne, ono to všetko závisí od súťažiaceho, aký má hlas, akú má techniku. Od toho potom aj spočívajú všetky body, ktoré dostáva. Je to hodnotené známkami od 6 po 1, 6 ako najlepšia, 1 je najhoršia. Sú tieto disciplíny rozdelené na dve kategórie, kategória začiatočníkov a kategória pokročilých. V prvej kategórii vábenie ostatnej zvery súťažiaci napodobňujú hlas rujnej srny, hlas diviaka a vrešťanie zajaca. V druhej hlavnej disciplíne, to je vábenie jeleňov, vábime tri základné hlasy jeleňa, a to je jeleň hľadajúci, ktorý na začiatku ruje hľada tie svoje partnerky, a to je hlas starého alebo mladého, to je voliteľný. Druhým hlasom je hlas jeleňa, ktorý ovládol
Triedu Jelenic. A tretím hlasom je hlas vyhrážajúceho sa jelenia svojmu súperovi. Tá úroveň tej súťaže vždy závisí aj od toho, že aká je, povedal by som, hlasová dispozícia jednotlivých súťažiacich na jednej strane, pretože treba mať na to aj isté predpoklady, trošku talentu a potom samozrejme aj vytrvalosti. Takže keď sa to všetko dokopí, tak potom z toho vidno aj výsledky. Súťaži prevolávam lesu a lovu. Zdar! Zdar! Pre Stredoslovenskú televíziu Ingrid Pavlíková. Táto reportáž ukončila spravodajský súhrn Stredoslovenskej televízie. Ďakujeme za pozornosť. Dovidenia. Thank you.